dobrý deň, dneska som sa skutočne veľmi ponáhľal a meškám na toto tu, čo sa omlúvam kolegom. Cestou som stretol na 300 metroch od električky asi troch ľudí, ktorí predávali notabene. Trošku ma to otravovalo, pravdu povediac. A napadlo ma, prečo vlastne v tejto spoločnosti stále pribúda v Bratislave, v centre hospodárskeho rozmachu, regionálneho a neviem akého na úrovni EÚ. Prečo stále pribúda ľudí, čo predávajú notabene a podobné veci. Jedna odpoveď je úplne jednoznačná. Pokračujeme trošku v tom, čo sme minule skončili. To znamená, načali sme energetiku na Slovensku. To znamená elektroenergetiku, teplárenstvo, plynárenstvo a tak ďalej. Po prípade iné sieťové odvetvia. Takisto sme začali s tým, ako sa dá dobývať renta. Takže to nikto nevšimne. A začali sme s tým, čo asi by trebalo spraviť preto, aby sa to už neopakovalo. Samozrejme, prvá vec je neprivatizovať žiadne teplárne. Som veľmi rád, že táto vláda pozerá náš blog, určite. Trochu odvecí pán minister Mihál, skúšam, že lehota na mzdu sa viazať nebude, čiže nebude žiadna 1, 2 až neviem koľko podľa mzdy, podľa kvalifikácie, ale bude trojmesačná klasická. Výborne. Druhá večer nás naschla už minulé sú hypotéky, že treba regulovať cenu hypoték, respektíve systém, akým spôsobom sa pridelujú kvôli tomu, aby tie najvyššie sázby hypoték na Slovensku v rámci EU klesli. Výborne, to sme tiež dávali pred 2 mesiacmi či kedy. A páči sa nám aj to, že titulky stlačia, Miškov chce zvlastniť elektrínu trhom, to ešte nič není. Podstatný je tento materiál z 15. februára 2011 od pána Haluša, vydarený z Inštitútu finančnej politiky ministerstva financií. Pridrahá elektrína, dáme do linku. Kde sa konštatuje, podľa štúdie Asociácie prenosových sústav bol na Slovensku v roku 2010 súčet prenosových taríf a iných poplatkov celkovo najvyšší v rámci sledovaných krajín. Čiže naša elektrika atď. Na to naviazané teplárenstvo atď. Nie je cenovo najdrahšie preto, že je také strašne neefektívne a tak ďalej, ale preto, že sa poprvé zle reguluje, po druhé bolo zle privatizované a bude, ak to dopustíme, a po tretie konečne začínajú s tým niečo robiť. Pričom niektoré noviny, konkrétne SME, hneď dajú titulku Báne predražujú elektriku, pretože tu sa spomína aj to, že sociálne dotovaná ťažba v hornonitrianskych baniach, po prípade náklady na obnoviteľné zdroje, to znamená fotovoltaiku, biomasu a tak ďalej, s tým súhlasím, predražujú vlastne momentálne najviac cenu energii. No ale mne sa tak veľmi páči, že z toho materiálu, ktorý má úplne iné posolstvo, než to, ktoré tu potom spomína istý už spomenutý denník. Ich našli akurát zlé, škaredé a ledivé bane, ktoré predražujú elektriku a ešte podľa mňa tam aj pestujú tuším tie paradajky niekde v tých štôlniach a potom ničia bojnice a podnikateľské zámery v kúpeľníctve, už tiež teda celom sprivatizované na Slovensku. To je vynikajúce. Komentáre k tomu. Myslím, že dnes pán Štulajter už zvonia Holienčíkovi, Holienčík je predseda URSO, kde v diskusii sa zapojil dokonca pán minister Miškov, tomu verím, že to je on pod tým nikom, vlastným teda menom, kde kritizuje materiál, ktorý URSO teraz vyplodil, regulačná politika na nastávajúce regulačné obdobie 2010 až 2011, kde, ako on správne píše, nie sú žiadne analýzy urobené, reálne ekonomické analýzy, lebo na Slovensku každý keď sa o tej regulácii, len nikto nepovie, ako teda fachmanský, čiže ekonomický sa má robiť, aké sú výhody a nevýhody rôznych regulačných metód. A nikto tie regulačné vzorce už sa ani neštuduje podľa všetkého. A naozaj tento materiál neobsahuje žiadne regulačné analýzy. Na rozdiel materiálu, kde linkuje pán Miškov, ktorý vydal Český regulačný úrad, kde krásny materiál ukazuje, že Slovensko skutočne aplikuje metódu price capu, čo tento regulačný úrad neodporúča, radšej teda price revenue, ale podľa mňa teda skôr benchmark pre jednotlivé odvetvia, respektíve pre jednotlivé položky, z ktorých sú tvorené náklady a cena regulovanej energii. A tento materiál minimálne z URSA obsahuje vývoj za 2005 až 2008, respektíve 2009, jednotlivých poplatkov a zložiek aj pri distribúcii a prenose, cenový vývoj, to znamená indexy, ako boli navyšované postupne. A fantastické je tam, že vlastne pri distribúcii, to sú vlastne tri distribúcie spoločnosti, najväčší cenový vývoj, respektíve nárast, bol zaznamenaný v položke straty a distribúcie, z distribúcie a prenosu, konkrétne v roku 2007 oproti roku 2006 až o 43,54%. To je vynikajúce. Tu máme zákon URSO, odporúčam prečítať kvôli aj ďalšiemu blogu, čo bude o týždeň o dva.
Bo v tejto súvislosti ja to uzavriem túto tému ako raz navždy. Zatiaľ. Na Slovensku privatizácia energetiky katastrofa. Straty z priamej privatizácie tým, že boli poradcovia, ktorí robili to, čo robili, ktorí dnes oslobili v tých firmách, objavujú sa aj dnes. S tým, že bol totálne domrvaný proces výberu toho investora, kde nakoniec pri nástroji zvíťazil ten jediný, čo sa prihlásil, atď. Sú minimálne 100 miliard korún. Len priamo pri statickom porovnaní predaja v tom momente, keď sa potom po privatizácii neurobili tie zvyšovania cien, ktoré sa urobili a zmena regulačného režimu. Ak zoberieme do úvahy túto neefektívnu reguláciu, ktorá prebieha od privatizácie dodnes a všetky tieto ústretovo-neústretové kroky voči tým firmám už po privatizácii, tak podľa mňa to je minimálne ďalších 150 miliard korún. Čiže cca 250 miliard korún. Dodneska sme stratili na tom, čo už je v elektroenergetike privatizované. No, zvážte, čo chcete, ale principiálne ja celému URSO, celej vláde Slovenskej republiky a všetkým ďalším ministrom, budúcim ministrom, Georgovi Miškovovi a tak ďalej odkazujem iba jednu jedinú vec. Nemecký inštitút pre hospodársky výskum, čo nie je žiadna socialistická ani keynesianská inštitúcia, v roku 2006 vo februári vydal túto krásnu štúdiu Analýza efektivnosti východoeurópskej distribúcie energetiky v období prechodu Legacy of the Past, čiže oprávnenosť minulosti, kde urobil za Polsko, Českú republiku, Slovensko, aby som nekecal, myslím, že aj Maďarsko, nie. Polsko, Česká republika, Slovensko a Nemecko ako benchmark, porovnanie rôznymi metódami Data Envelopment Analysis, Stochastic Frontier Analysis, Corrected Ordinal R-Square a tak ďalej. To sú odborné veci, štatistické, rôzne metódy. Vychádza to zo štúdie Kohlio z roku 1999, kde je celá metodika. Do akej miery sú technicko-ekonomicky tieto distribučné spoločnosti, ktorých v tých krajinách sú rôzne počty, na Slovensku 3, efektívne z hľadiska nastavenia z minulosti, to znamená tak, ako boli budované v období do privatizácie, čiže do roku 89, eventuálne ako boli budované a tak ďalej, potom až kým sa v roku 2012 privatizovali. Toto správa konštatuje. Slovensko a Česká republika majú najvyššiu technickú efektívnosť, 74%, bola jedna z týchto, alebo bola viacerých z týchto metód, takú istú, respektíve mierne vyššiu ako Nemecko. Pri distribúcii energetiky, v distribúcii energie. Ja sa pýtam, aké sú ceny v Nemecku, ako je efektívnosť a cenová elasticita v Nemecku dneska a ako to je na účastne bohatom Slovensku s rozširujúcim sa počtom predavačov nota bene a iných nešťastných ľudí. Konštatuje sa na ďalšej strane ešte, to treba celé prečítať. Slovak Republic, as the smallest new member state, features the highest efficiency score in both parameters of SFA, čiže Stochastic Frontier Analysis. Tak ja neviem, čo ešte treba ako dodávať. Slovenská republika má najvyššie skóre efektívnosti v celej tejto analýze, pokiaľ ide o Stochastic Frontier Analysis. Je tam konštatovaná aj možnosť klesajúcich výnosov z rozsahu v jednej časti štúdie v prípade Slovenska, a to preto, že máme tri distribučky a jedna z nich sa výrazne technicko-ekonomicky odlišuje od tých dvoch. Čiže logicky tam vzniká, keď to zoberete ako celok a nemáte tam kapacitné obmedzenie v jednej z tých metód. Otázka, že naozaj v protiklade ku klasickým záverom teórie by tam mohli byť klesajúce výnosy z rozsahu, čo samozrejme, ale to sú regionálne monopoly, čiže oni nebudú uvažovať ako skupina, ale budú uvažovať ako každý za seba, čiže tento argument je vyložený bočný. Ešte raz opakujem, Slovensko má najvyššiu technicko-ekonomickú efektívnosť v štúdii z roku 2006, ktoré analyzovala dáta z minulosti do roku 2003. To znamená fakticky do privatizácie týchto distribučných spoločností. Ja neviem, čo ešte treba tu písať, dávať a vysvetľovať. Každopádne, známa štúdia od Simona Johnsona, Rafaela Portu, Lópeza de Silanesa, Andrea Schleifera z roku 2000, ktorá vyšla aj v American Economic Review, tuto je mám z NPR, ktorá sa volá tunneling, čiže tunelovanie. To je tá často citovaná štúdia, ktorá hovorí o tom, začína tým príkladom českých firiem, ktoré zaviedli tento pojem v súvislosti s privatizáciou a tak ďalej. A oni tam potom uvádzajú príklady z Európy a z Európskej únie klasické, čiže z Talianska, neviem, kde všade, kde tiež dokazujú, že aj európsky právny rámec umožňuje tunelovanie, ale to špeciálne v prípade tzv. Vytesňovania drobných akcionárov. Tak táto štúdia, ktorá americkým pohľadom pozerá na duty of care, proste na zodpovednosť managementu a výkonných orgánov spoločnosti voči akcionárom, ja si myslím, že na Slovensku zavedeme pojem caving,
cave jaskyňa. Niektorí členovia predstavenstiev a vysokí manažéri týchto firiem dneska majú záľubu v jaskyňarstve. To ma tak nadchlo, keď som použil strica Google. A ten caving sa mi páči, lebo to má také rôzne významy. To znamená, že jednak keď to privatizujeme, tak ako keby sme zostupovali do jaskyne, ale to niektorí vybraní do jaskyne a mali nám povedať hore, že čo tam je. Oni nevedia, čo tam je, samozrejme to nič nevedeli. Potom z tej jaskyne vylezú, zoberú tam, čo našli, to lepšie a povedia, nič tam není. Potom to zavrú, dajú tam private property, predajú to niekomu. No a vedľa nájdu takú veľkú starú jaskyňu, kde my sa všetci postupne kvôli tomu, že nevieme ako regulovať, nevieme ako spravovať, stále vykrikujeme, že štát je vlastník a tak ďalej. Politicky tam nominujeme ľudí, tak my všetci postupne, keď zvinú ešte teplo po privatizácii a zvinú ďalšie energetické ceny, sa od tých jaskýň postupne presťahujeme. Podľa mňa to je jediná cesta, ako ukončiť toto trápenie. Čiže zatiaľ asi k tomuto. A úplne na záver, dneska inšpirácia, to mi poslal mailom Miro Pokorný z Kalifornie, pozdravujem Mira. Správa Kongresového rozpočtového výboru o vývoji miest v roku 79 až 2009 v USA. Stačí táto obálka. Rast najvyššieho 10% obyvateľstva v tomto období, 50% a spodného 20%. Čiže ja si myslím, že tie argumenty o nerovnosti, globalizácii a súčasnej kríze zase sa len potvrdzujú x-tým spôsobom. Takže zatiaľ toľko. Uvidíme sa na budúce. Alebo lepšie povedané, počkajte na druhú časť tohto blogu.